Zavraždila som viac ako 400 detí. Ahojte, volám sa Amelia Dyer a aj keď pôsobím ako milá, dobrosrdečná babička, môj príbeh ukrýva nepopísateľnú hrôzu. Narodila som sa v roku 1837 ako najmladšia z 5 súrodencov vo Veľkej Británii. Moje detstvo nebolo jednoduché, keďže som sa musela starať o našu psychicky chorú mamu, ktorá mávala nekontrolovateľné záchvaty. V tom čase psychológia nebola dostatočne rozvinutá a tak som jej musela pomáhať ja a moji súrodenci. Mama neskôr zomrela, keď som mala 10 rokov a navyše zomreli aj moji 2 súrodenci. Po smrti mojej mamy sa ma ujala moja teta. Neskôr som si našla prácu ako zdravotná sestra, ale táto práca bola slabo finančne ohodnotená. A tak som vymyslela dokonalý plán. V tom čase fungovala v Anglicku metóda baby farming. To znamená, že ako zdravotná sestra som si mohla privlastniť nechcené deti, za ktoré som dostala peniaze. Tak som napísala prvý inzerát a rodičia nechcených detí ma začali kontaktovať. Samozrejme, sľubovala som im, že sa o ich detičky s láskou postaram a dám im všetku opateru. No, moje plány boli iné. Prvé deti, ktoré som privítala do svojej opatery, som značne zanedbávala. Deti spávali von medzi zvieratami a nedávala som im jesť, na čo deti následne zomierali. Ich malé telíčka som zabalila do papiera, zalepila lepiacou páskou a hádzala do rieky. Peniaze sa kopili a ja som plnila svoj plán. No to mi nestačilo. Chcela som stále viac peňazí a preto som si adoptovala viac a viac detí, ktorých čakal rovnaký smutný osud. Pod mojou strechou ich nikdy nečakal láskyplný domov, ale krutá smrť. Zmiznutie stoviek detí nakoniec vyvolal záujem polície a tak ku mne prišli domov. Keď polícia vstúpila do môjho domu do nosa, im udrel ťažký zápach ľudskej hniloby. Ja som na to bola zvyknutá, ale oni sa skoro povracali. Našli tam taktiež listy od rodičov zmiznutých detí, hromady detského oblečenia a lepiace pásky, ktorými som deti usmrcovala. Aj keď som v dome nemala žiadne telá, polícia ma okamžite zobrala so sebou. Po vyšetrovaniach som bola obvinená z vražd 12 detí, keďže nemali viac dôkazov. No za dlhé roky svojho pôsobenia som zabila viac ako 400 detí. Postavila som sa teda pred súd, no verdikt poroty netrval dlho. Stačili im len 4 minúty, aby vyriekli rozsudok. Trest obesením. V roku